Prvá epištola svätého Jána Prvá kapitola O slávnom obecenstve veriacich s Bohom Význam krvi Kristovej Vyznávanie hriechov Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami, na čo sme sa dívali a čoho sa naše ruky dotýkali o slove života. A ten život sa zjavil, a videli sme a svedčíme a zvestujeme vám ten väčší život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Teda, čo sme videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali obecenstvo s nami. A naše obecenstvo je s Otcom a jeho synom Ježišom Kristom. A toto vám píšeme na to, aby bola vaša radosť naplnená. A toto je zvest, ktorú sme počuli od Neho a ktorú vám zvestujeme. Že Boh je svetlo, a že nie je v ňom nejakej tmy. Keď povieme, že máme obecenstvo s ním a chodíme vo tme, luháme a nečiníme pravdy. Ale keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme obecenstvo jeden s druhým a krv Ježiša Krista, jeho syna, očistuje nás od každého hriechu. Keď povieme, že nemáme hriechu, sami seba zvodíme a nie je v nás pravdy. Keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. Keď povieme, že sme nehrešili, robíme ho lhárom a nie v nás jeho slova. Druhá kapitola Výstraha pred hriechom Kresťan sa pozná po zachovávaní prikázaní Božích, po tom, že miluje brata. Moje dieťatká, toto vám píšem na to, aby ste nezhrešili. A keby niekto zhrešil, máme prímlúcu u Otca Ježiša Krista Spravodlivého. A on je zmierením za naše hriechy, no nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. A potom známe, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí znám ho a jeho prikázaní nezachováva, je lhár a v tom nie je pravdy. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom je popravde láska Božia dokonaná. Potom známe, že sme v ňom. Ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. Milovaní bratia, nepíšem vám nového prikázania, ale staré prikázanie, ktoré ste mali od počiatku. A tým starým prikázaním je slovo, ktoré ste počuli od počiatku. A zase vám píšem nové prikázanie, čo je pravdivé v ňom i vo vás, že tmata ide a pravé svetlo už svieti. Ten, kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je v tme až doteraz. Kto miluje svojho brata, zostáva vo svetle a nie v ňom pohoršenia. Ale ten, kto nenávidí svojho brata, je v tme a chodí v tme a nevie, kam ide, lebo tma oslepila jeho oči. Píšem vám, dieťatká, že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. Píšem vám odcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Píšem vám, mládenci, že ste zvíťazili nad tým zlým. Píšem vám deti, že ste poznali otca. Písal som vám odcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Písal som vám, mládenci, že ste silní a že Slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. Nemilovať svet o Antikristovi. Nemilujte sveta ani veci, ktoré sú na svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a chlúbna pícha života, nie je z otca, ale je zo sveta. A svet ide tá i jeho žiadosť. Ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Deti, je posledná hodina a ako ste počuli, že príde Antikrist, i teraz už povstali mnohí Antikristovia, odkiaľ známe, že je posledná hodina. Z nás vyšli, ale neboli z nás, lebo keby boli bývali z nás, boli by zostali s nami. Ale aby sa ukázali, že nie sú všetci z nás. A vy máte pomazanie od Svetého a viete všetko. Nepísal som vám preto, že neznáte pravdy, ale že ju znáte a že niktorá lož nie je z pravdy. A kto je lhár, ak nie je ten, kto zapiera, že Ježiš nie je Kristus? To je ten antikrist, kto zapiera otca i syna. Nikto, kto zapiera syna, nemá ani otca. Kto vyznáva syna, má aj otca. Zotrvať v poznanej pravde. A tak teda vy, čo ste počuli od počiatku, to nech zostáva vo vás. Keď zostane vo vás to, čo ste počuli od počiatku, aj vy zostanete v synovi aj v otcovi. A toto je to zasľúbenie, ktoré nám on zasľúbil, väčší život. Toto som vám napísal o tých, ktorí vás zvodia a vy to pomazanie, ktoré ste dostali od neho, zostáva vo vás a nepotrebujete, aby vás niekto učil. Ale ako vás učí to isté pomazanie o všetkom a je pravdivé a nie je ložou, a ako vás naučilo, tak zostanete v ňom. A teraz, dieťatká, zostávajte v ňom, aby sme, keď sa ukáže, mali smelú dôveru a neboli zahambení pred ním, keď príde. Keď viete, že je spravodlivý, Znajte, že každý, kto činí spravodlivosť, narodil sa z neho. Tretia kapitola Prečo svet nezná detí Božích a počom poznať deti Božie a deti Diablové? Milovať brata. Vidzte, akú lásku nám dal Otec, aby sme sa volali deťmi Božími a zmenimi. Preto nás svet nezná, pretože jeho nepoznal. Milovaný, Teraz sme deťmi Božími a ešte sa neukázalo, čo budeme. Ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý, kto má túto nádej na neho, očistuje sa tak, ako je aj on čistý. Každý, kto robí hriech, robí aj proti zákonu a hriech je prestúpením zákona. A viete, že sa on ukázal na to, aby sňal naše hriechy, a hriechu v ňom niet. Nikto, kto zostáva v ňom, nehreší, a nikto, kto hreší, ho nevidel ani ho nepoznal. Dieťatka, nech vás nikto nezvodí. Ten, kto činí spravodlivosť, je spravodlivý, tak ako je on spravodlivý. Kto robí hriech, je z diabla, lebo diabol hreší od počiatku. Na to sa ukázal Syn Boží, aby skazil diela diablové nikto, kto sa narodil z Boha, nerobí hriechu, lebo jeho semeno zostáva v ňom, ba ani nemôže hrešiť, lebo sa narodil z Boha. Potom poznať deti Božie a deti diablové. Nikto, kto nečiní spravodlivosť, nie je z Boha. A ten, kto nemiluje svojho brata. Lebo to je tá zväzť, ktorú ste počuli od počiatku, aby sme milovali jeden druhého. Nie tak, ako čo Kain bol z toho zlého a zabil svojho brata. A prečo že ho zabil? Pretože jeho skutky boli zlé a jeho bratové spravodlivé. Nedivte sa, moji bratia, ak vás svet nenávidí. My vieme, že sme prešli zo smrti do života, lebo milujeme bratov. Ten, kto nemiluje brata, zostáva v smrti. Každý, kto nenávidí svojho brata, je vrahom, a viete, že niktorý vrah nemá večného života, zostávajúceho v sebe. Potom sme poznali lásku Božiu, že on položil za nás svoju dušu. Aj my sme povinní klásť duše za bratov. A kto by mal majetok tohoto sveta a videl by svojho brata, že má nedostatok a zabral by pred ním svoje srdce, ako potom zostáva v ňom láska Božia? Moje dieťatka, nemilujme slovom ani jazykom, ale skutkom a pravdou. A potom známe, že sme spravdy a upokojíme pred ním svoje srdcia, že keď nás obvinuje naše srdce, že Boh je väčší, ako je naše srdce a vie všetko. Milovaní, keď nás neobvinuje naše srdce, máme smelú dôveru k Bohu a všetko, čokoľvek prosíme, berieme od Neho, lebo zachovávame jeho prikázania a činíme to, čo je ľúbe pred ním. A toto je to jeho prikázanie, aby sme verili menu jeho syna, Ježiša Krista, a milovali jedni druhých tak, ako nám dal prikázanie. A ten, kto zachováva jeho prikázania, zostáva v ňom a on tiež v ňom. A potom to známe, že zostáva v nás, z ducha, ktorého nám dal. Štvrtá kapitola Neveriť každému duchu. Kto je zo sveta, hovorí zo sveta. Kto nemiluje, nezná Boha. Boh je láska. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúmate duchov, či sú z Boha, pretože mnohí falošní proroci vyšli do sveta. Potom to znajte ducha Božieho. Každý duch, ktorý vyznáva Ježiša Krista, prišlého v tele, je z Boha. A každý duch, ktorý nevyznáva Ježiša Krista, prišlého v tele, nie je z Boha. A to je ten duch antikristov, o ktorom duchu ste počuli, že príde a je už aj teraz na svete. Vy ste z Boha, dieťatká, a zvíťazili ste nad nimi, pretože ten, ktorý je vo vás, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Oni sú zo sveta, preto hovoria zo sveta a svet ich čuje. My sme z Boha. Kto zná Boha, čuje nás. Kto nie je z Boha, nečuje nás. Stadiaľ známe ducha pravdy a ducha bludu. Milovaní, milujme jedni druhých, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ten, kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. V tom sa zjavila láska Božia v nás, že svojho Syna, jednorodného, poslal Boh na svet, aby sme žili skrze neho. V tomto je láska. Nie, že by sme my boli milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho Syna ako zmierenie za naše hriechy. Milovaný, ak nás Boh tak miloval, aj my sme povinní milovať jeden druhého. Boha nikto nikdy nevidel keď milujeme jeden druhého, Boh zostáva v nás a jeho láska je v nás dokonaná. Potom známe, že zostávame v ňom a on v nás, že nám dal zo svojho ducha. A my sme videli a svedčíme, že otec poslal syna za spasiteľa sveta. Ktokoľvek vyzná, že Ježiš je syn Boží, Boh zostáva v ňom a on v Bohu. A my sme poznali a uverili lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh v ňom. V tom je dokonaná láska s nami, aby sme mali smelú dôveru v Deň súdu, lebo ako je On, tak sme aj my na tomto svete. Bázne nie je to v láske, ale dokonalá láska vyháňa bázeň pretože bázeň má trápenie a ten kto sa bojí nie je dokonaný v láske my milujeme jeho pretože on prvý miloval nás keby niekto povedal milujem boha a svojho brata by nenávidel je lhár lebo ten kto nemiluje svojho brata ktorého videl ako môže milovať boha ktorého nevidel a toto prikázanie máme od neho aby ten kto miluje boha Miloval i svojho brata. 5. Kapitola. Viera v pána Ježiša víťazstvom nad svetom. Traja, ktorí dávajú svedectvo. Každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje toho, kto zrodil, miluje aj toho, ktorý sa z neho narodil. Potom známe, že milujeme deti Božie, keď milujeme Boha a zachovávame jeho prikázania lebo toto je tá láska božia aby sme zachovávali jeho prikázania a jeho prikázania nie sú ťažké lebo všetko čo sa narodilo z boha víťazí nad svetom a toto je to víťazstvo ktoré zvíťazilo nad svetom naša viera kto iný je tým kto víťazí nad svetom ako ten kto verí že ježiš je syn boží toto je ten ktorý prišiel skrze vodu a krv Ježiš Kristus. Nie len so samou vodou, ale s vodou i krvou. A duch je, ktorý svedčí, lebo duch je pravda. Pretože traja sú, ktorí svedčia na nebi. Otec, slovo a svetý duch. A tí traja sú jedno. A traja sú, ktorí svedčia na zemi. Duch, voda a krv. A tí traja sú v jedno. Ak príjmame svedectvo ľudí, svedectvo Boha je väčšie lebo toto je to svedectvo Božie, ktoré vysvedčil o svojom synovi. Ten, kto verí v syna Božieho, má svedectvo sám v sebe. Kto neverí Bohu, ten ho urobil lhárom, pretože neuveril svedectvu, ktoré vysvedčil Boh o svojom synovi. A toto je to svedectvo, že nám Boh dal večný život a ten život je v jeho synovi. Ten, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá života. To som napísal vám, veriacim, v meno syna Božieho na to, aby ste vedeli, že máte večný život a aby ste verili v meno syna Božieho. O modlitbe. O hriechu nie na smrť. Kto sa narodil z Boha, nehreší. A toto je tá smelá dôvera, ktorú máme k Nemu, že keď prosíme niečo podľa Jeho vôle, čuje nás. A keď vieme, že nás čuje, za čokoľvek prosíme, vieme, že máme splnené svoje prosby, ktoré sme prosili od Neho. Keby niekto videl svojho brata, že hreší hriechom nie na smrť, bude prosiť za neho a Boh mu dá život tým, ktorí hrešia nie na smrť. Je hriech na smrť o tom nehovorím, aby o ten prosil. Každá neprávosť je hriechom, ale je hriech nie na smrť. Vieme, že nikto, kto sa narodil z Boha, nehreší, ale ten, kto sa narodil z Boha, chráni sa a ten zlý sa ho nedotýka. Vieme, že sme z Boha a celý svet leží vo zlom. A vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám mysel, aby sme znali toho pravdivého a sme v tom pravdivom, v jeho synovi, Ježišu Kristovi. To je ten pravdivý Boh a večný život. Dieťaťka, chránte sa modiel. Amen.